Temná horda porazená pred dávnymi storočiami sa vracia na povrch, aby pomstila svoju trpkú porážku. Rozvrátený drak Archdemon, ktorý velí vojskám zla, musí byť zastavený. Jedine slávna šedá stráž je schopná zopakovať svoje predchádzajúce víťazstvo. Duncan, jeden zo šedých strážcov, putuje po krajine a hľadá nové talenty schopné boja s touto neodvratnou hrozbou. Práve vy ste jeho osobným kandidátom, no ešte predtým, než sa pripojíte do radov strážcov, zažijete svoj osobný príbeh. Dejový úvod z vašej perspektívy, pôvod vašej postavy. Je ich celkom 6, každý z nich trvá približne hodinu a ich dej je zostavený zo vskutku unikátnych situácií. Nahliadnete do základov kultúry vami zvolenej rasy a v tutoriálovej forme sa naučíte princípy vašej bojovej triedy. Je teda Dragon Age Origins skutku hodný takých titulov ako RPG 10 ročia a nástupca Baldur's Gate? Dokázal nový fantasy príbeh od majstrov z BioWare zatriať základmi žánru? Po prvej hodine hry sa zoznámite s niekoľkými dôležitými postavami, vrátane kráľa Kaelena, ktorý vedie svoju armádu do boja proti nepriateľovi. Čo sa stane tej noci, vám neprezradím, no uisťujem vás, že príbeh má čo do toho a je to jeden z hlavných dôvodov, prečo pokračovať v hraní tejto rozsiahlej temnej fantazie. Vojna, utrpenie, politika, diskriminácia a rasová neznášanlivosť. To všetko, a nielen to, je realitou aj v Dragon Age Origins. Do hĺbky histórie sa môžete ponoriť prečítaním textov v Kódexe. Ten obsahuje dostatok informácií pre tých, ktorým nestačí v úvodzovkách len pár viet od obyvateľov miest a vznešených znalcov. So stiahnuteľným obsahom sa do vašej party môže pripojiť až 9 hlavných spoločníkov rozličných rás a bojových schopností. Niektorých si zamilujete, niektorých nie. Siaha to až do romantiky. Všetko záleží na tom, aký máte osobný názor na ich minulosť a správanie. A práve v tom Dragon Age exceluje. To slova otvorí vašu myseľ a prinúti vás rozmýšľať nad vašim ďalším dôležitým rozhodnutím. Či už osobným, alebo tým, ktorý ovplyvní osud iných, váš celej rasy. Veľké morálne rozhodnutia sú základom dejového vetvenia a tie si často vyžadujú svoje obete. Neovplyvňuje to len dej, ale je hrateľnosť. Ak niekto z vašej party nebude uznávať vaše činy, môže to viesť až k ich dezercii. Našťastie si môžete získať ich priazeň osobnými či všeobecnými darmi. Udržať si obľúbené postavy na svojej strane je veľmi dôležité. Stratiť niekoho, koho ste si tak dlho pestovali, je ťažkou stratou. Najmä keď máte postavu s tak potrebným herbalizmom, vreckovým zlodejstvom alebo vyberaním zámkov. Balónom na rybe je lút, ktorý je väčšinou neskutočne nudný a monotónny. Tým pádom sa na svojich cestách necítite dostatočne odmeňovaný a jediným zdrojom dobrého vybavenia sú obchody. A v tých sa väčšinou platí zlatom. Zlatom za vedľajšie questy. Prečo neodmeniť hráča dobrým lútom aj počas questovania, je pre mňa nepochopiteľné. A keď už ten lút máte, pozriete sa do svojho inventára a okamžite vám do oka padne jeho mierna neprehľadnosť, na ktorú si však eventuálne zvyknete. Spomeniem ešte podarené vylepšovanie výzbroja rúnami a dodatočné talenty, medzi ktoré patrí tvorba jedov či pascí. Všetky tri sú veľmi nápomocné pri obťažnejších taktických bitkách. Áno, počuli ste dobre. Boj v Dragon Age si podľa zvolenej obťažnosti vyžaduje čoraz rafinovanejšie taktické myslenie. Základom je efektívne využitie útočných a obranných schopností s aktívnymi či pasívnymi následkami v správnom momente na správnom mieste. Preto má hra integrovaný ťahový systém, v ktorom je možné zastaviť hru a zadať jeden príkaz každej postave. Kombinácia 4 postav na boisku je ideálna a možnosť vyskúšať si akúkoľvek postavu s akoukoľvek rasou a bojovou triedou je výrazným plusom. Dragon Age si ako nástupca Baldur's Gate vypožičal izometrický pohľad. Možnosť kedykoľvek prepnúť pohľad do rozsiahlejšie perspektívy je samozrejme vítaná, najmä pri väčších bojoch, no nemôžem povedať, že ide o bezchybný úmysel. Po prepnutí niekedy vyzerá hra podstatne horšie a neužijete si mnohé graficky pekné scenérie. Pri prechode myšou do dolnej časti obrazovky, kde máte všetky schopnosti, sa kamera posunie a často vyruší váš pohľad na danú situáciu.
Technológia, ktorá poháňa Dragon Age, nie je práve na najhrubšom ľade. Mnohým nevadí, že sa EA a BioWare rozhodli použiť pôvodnú, zmodernizovanú technológiu z Neverwinter Nights. Osobne som si však v duchu stále vravel, že plynulosť zážitku mohla byť o triedu lepšia, keby nebolo častého nahrávania pri prechode do nových lokácií a nezmyselných limitácií neviditeľných stien. Nejde totiž ani o grafický zázrak a nechýba pár do očí bijúcich momentov. Nájde sa však aj pár skvelých scenérií a nezabudnutelné brutálne chvíľky, ktoré nadľahčujú všetky negatíva. Modely postáv sú na solídnej až príjemnej vizuálnej úrovni. Konverzácie majú často plno emócií a pocit prítomnosti vylepšujú kvalitné hlasové výkony hercov a podarená kamera. V tomto má hra svoje veľké pozitívum a keby niekedy nezakopával priamo na tvári a niektoré animácie, išlo by o geniálnu kombináciu. Niektoré pasáže Ainon Zurových skladieb sú veľmi ikonické a obzvlášť melódia hlavnej skladby bude vždy pamäťou hodná titulu Dragon Age. Výkonnostne predvádza hra solidnú optimalizáciu a framerate sa u mňa držal na najvyšších nastaveniach nad akceptovateľnou hladinou 30 snímkov za sekundu. Vďaka engineu by hra mala fungovať aj na starších strojoch, čo je definitívne dobrá správa pre majiteľov počítačov spred pár rokov. Ako ste si už určite všimli, nešiel som s vysvetľovaním príbehu hry príliš do detailov, a to preto, lebo dej Dragon Age Origins musíte zažiť na vlastnej koži. BioWare síce svojim temným pojatím fantasy niekedy pripomína iné adaptácie žánru, množstvo originálnych nápadov však dokáže tento fakt ľahko zatieniť. Ja som na prvé dohranie dokončil 43% hry za 40 hodín. Dokážem si predstaviť, že na skompletizovanie všetkého, čo hra ponúka, vrátane budúceho DLC, sa bude hracia doba blížiť magickej hranici 100 hodín. Nezabúdajme však na kreatívnosť vernej komunity, potenciál módov je tu v skutku obrovský. Osobne verím, že tých pár nedostatkov prvého drahokamu kanadskí tvorcovia vybrúsia v ďalšom dobrodružstve a úctihodne založená séria bude žiť aj naďalej v prosperite. Is my being upset so hard to understand? Have you never lost someone important to you? Just what would you do if your mother died? Before or after I stopped laughing? Right, very creepy. Forget I asked.